V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame stručné informácie o dianí v meste. Samospráva upozorňuje tých, ktorí využívajú služby sociálneho taxíka, že od 1. mája tohto roku mení mesto Žiar nad Hronom dopravcu pre sociálny taxík. Pri objednávke využite nasledovné kontakty. Žiarskí športovci si pripravili ďalšiu novinku. V piatok 5. mája sa uskutoční prvý ročník chodeckých pretekov o pohár Jozefa Pribilinca. Okrem atletického klubu MŠK sa na príprave podujatia podieľa aj mesto Žiar nad Hronom a VŠC Dukla Banská Bystrica. Začiatok pretekov je plánovaný na 17. hodinu na námestí Matice Slovenskej. Okrem mládežnických kategórií sa uskutočnia aj preteky mužov a žien na 5 kilometrov. Ceny víťazom budú odovzdávať olympijskí víťazi Jozef Priblinec a Matej Tóth. V 41 slovenských mestách a zároveň v 26 európskych krajinách sa bude v dňoch od 8. do 14. mája konať prvý ročník Európskeho týždňa nosenia detí. V Žiari nad Hronom sa bude konať Baby Salsa vo Fitness Apollon a nosičský piknik v parku. V Mestskom materskom centre Úlik môžu mamičky so svojimi ratolestiami ochutnať zdravé sladkosti s Martinou Majzlikovou, či sa zapojiť do mini burzy nosiacich pomôcok. Mamičky si tiež budú môcť vypočuť prednášku o psychomotorickom vývoji dieťatka, manipuláciu s bábetkom a zásady ergonomického nosenia detí. Program nájdete na webových stránkach. V 13. mája sa v Mestskom kultúrnom centre uskutočnia majstrovstvá Slovenska v plesových choreografiách, exhibíciách a showdance. Bude to už 20. krát, čo tanečno-športový klub Stella dostal dôveru Slovenského zväzu tanečného športu organizovať najvýznamnejšiu súťaž v kolektívnych choreografiách práve v Žiari nad Hronom. Predkola začínajú od 15.30 a gala večer začína o 19. hodine. Vstupné je 9 eur. V piatok 26. mája o 17. hodine sa v hlavnej sále Mestského kultúrneho centra predstaví zmiešaný amatérsky spevácky zbor z norského Hydra. Tvorí ho približne 40 spevákov zamestnancov Norsk Hydro. Zbor bol založený už v roku 1973 a odvtedy vystupuje na mnohých podujatiach spoločnosti Hydro. Raz ročne navštívi jeden zo závodov spoločnosti. Tento rok je to Naše Slovalko. Zbor spieva piesne chrámové, klasické, jazzové, ale aj ľudové či moderné. Vstup na koncert v Žiari je zdarma. Thank you.